Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes sa budeme venovať porovnaniu iPhone 6 a iPhone 6s. V podstate otázka je základnej, či sa oplatí prejsť zo 6 na iPhone 6s. iPhone 6s je trošičku hrubší a ťažší, konkrétne váha išla zo 129 g na 143 g. Keďže máme možnosť porovnať aj 6 a 6s, tak sa nám podstatne viac páči spracovanie materiálov, kde sme zaznamenali lepšie lícovanie a spracovanie. Takisto môžeme potvrdiť tvrdší hliník, konkrétne Apple prezentovaný Aluminium 7000 Series, tvrdší a nepodlieha tak ohýbaniu. Zmenou prešlo aj sklo. Sklo je v podstate dvojité oproti 6 a je dvojnásobne tvrdšie ako má 6. Zmenami prešlo vnútro iPhoneu. Je silnejšia batéria, kvalitnejší predný ako aj zadný fotoaparát, rýchlejší procesor a samozrejme medializovaný displej podporujúci 3D Touch, prípadne Force Touch, ako chcete. Je to zaujímavá featureka, ktorá vám uľahčí respektíve zrýchli niektoré procesy každodenného využívania. Treba si to každopádne vyskúšať a podstatne hlavne si na to zvyknúť. Príjemné je zavibrovanie pri zobrazení ponuky 3D Touch. Tak a teraz prejdeme do detailov na jednotlivé parametre. U iPhone 6s došlo k zlepšeniu a fotoaparát narastol z 8 megapixelov na 12 megapixelov. Takisto umožňuje točiť video 4K pri 30 záberoch za sekundu a videa v kvalite 1080p pri 120 záberoch za sekundu oproti 60 záberom u 6. Zaujímavou featurekou, v podstate softverovou, je True Tone Flash Blesk prednej kamery. Podaná vecička, ktorá tesne pred zosnímaním prednou kamerou zobrazí displej na bielo a tým vytvorí unikátny moment osvetlenia bleskom. Trošičku sa zmenila aj optika, je tam širší záber kamery, znamená väčší uhol snímania. iPhone 6s aktuálne používa čip A9 64-bitový 3. generácie, ktorý je v podstate pri paralelnom zobrazení rýchlejší o 70%. Zmeny sa dotkli aj rámky, ktorá je aktuálne DDR3 a narastla z 1 GB u 6 na 2 GB u 6s. Zaujímavou featurekou je takisto live kamera, to sú v podstate 3-sekundové obrázkov videa, ktorý po podržaní vám vytvária taký 3-sekundový pohyblivý obrázok. Batéria v podstate rovnaká, rozlíšenie je rovnaké a rovnaké plus minus aj cena. Takže výhody 6s oproti 6 je dvojnásobne rýchlejší ako procesor, takisto grafický akcelerátor, je tam 2 GB rámka, je tam dvojnásobne silnejšie a lepšie zobrazujúce sklo a rám zariadenia. Pribudla takisto nová farebná kombinácia, respektíve modifikácia, to je Rose Gold, ružové zlato. 6s má kapacitný displej, ktorý podporuje 3D Touch, dvakrát rýchlejšie LTE, dvakrát rýchlejšie Wi-Fi, Bluetooth 4.2, stabilnejšiu oproti 4, 12 megapixelovú kameru, ktorá točí 4K a 1080p videa pri 120 záberoch za sekundu. Je to na vás a je to vaše rozhodnutie, ale určite ak máte iPhone 5s alebo 5 alebo starší a rozmýšľate nad nejakou výmenou alebo upgradeom, tak výmenu doporučujeme za 6s. V prípade, že vlastníte iPhone 6, tak ten rozdiel nie je až taký markantný oproti starším zariadeniam, aby to stálo za nejaký vážny cenový rozdiel. V prípade, ak máte akúkoľvek otázku, ktorú chcete upresniť, ujasniť vašu voľbu, napíšte nám do komentárov na YouTube alebo na Facebook. Ďakujeme za pozretie, dúfam, že sme vám uľahčili rozhodovanie a prajem pekný deň.